autami. Máš vlak, že 22-21. No. Ty máš na hodinkách 22-21. No. Lenže ja mám na hodinkách 22-25, kamaráde. Kamaráde. Ten vlak príde 22-21, ty prídeš s tými hodinkami svojimi. Mečkáš ten posratý vlak. Už rozumieš. Ráta všetko dozadu. Máš na hodinkách 22-25. Taký vypočítavý chalan. Prídeš na vlak, je 22-24, sadneš do vlaku, stíneš. Ešte v tom vlaku budeš populovať, že proste išiel o 3 minúty skôr. Rozumieš to, chápeš to, jasné. Asi si predstavím čas. No jasné, čas to je Musí si pojem, dať o 5 minút dopredu. To je relatívny pojem. Je to relatívny pojem, ale keď máš čas 5 minút dopredu, tak ten vlak, čo ide 22-21, kamaráde, ty ho stihneš. S mojimi hodinkami. Ale to má stáleho. S mojimi hodinkami. Ale ja to mám v hlave, že mi idú dopredu hodinky. Nie, nemáš to v hlave. 22-21, kamaráde, a ty nestihneš ten vlak. Lebo ja... Goňo, ty si kráľ. Ty si king, fakt. Ty máš tie hodinky 22-21. Ale ja mám hodinky 22-25. A prečo si nedať Facebook? Povedz. A keď sa ťa niekto spýta na ulici, dobrý deň, koľko je hodín? Tak mu povieš 22-25 a týpek si povie, musím bežať. Rozumieš, vieš? Týpko ide autobus 20-25. A pritom ho stihne. Stihne ho, jasné, ešte. 3 minúty bude stáť na tej zástavke. Týpek, rozumieš ma, ale proste... Pohoda. Je to pohoda. Boha, jeho by som sa nechcel pýtať čas. Ale ešte vysvetli, prečo Facebook. No ja nechcem Facebook proste. Ale prečo? Lebo šťukneš počítač a je tam ICQ, Pocket, Facebook, toto, hento, toto a ten je online, ten je online. Chápeš, ty proste musíš si zapnúť internet, že je to tam všetko v pohode. Nemôžeš proste šťuknúť a že... Nech sa nikto neotravuje. Kristínka je online, Honten je online, Laki je online, Dušan je online, Janči je online, chápeš? Ty musíš v kľude si zapnúť internet. Počkaj, nie tak, ale... Nie, ja mám prstoklad, že týmto prstom, tak. YouTube. No jasné, že YouTube píš. Enter. Enter, počkaj. Enter. Ja nemôžeš proste, že šťukať, že... A teraz každému odpisovať, že proste, že drrrr, to nemôžeš odpisovať. Preto nie som na Facebooku. Preto ani ja nie som na Facebooku. Ale vidíš, ono Točí. vidíš. Vedno sa mi ľudí.